Ak my si dovolíme, aby cez nášho tvorivého ducha prúdili k nám informácie a pripustíme a príjmeme to, že tie informácie sú pre nás a sú naše, tak sa skutočne dokážeme napojiť na to, čo nás ľudí presahuje. Zároveň dokážeme potom tvoriť život v súlade s našou dušou a s našim tvorivým duchom. Na to, aby sme skutočne videli, musíme niekedy zavrieť oči. Ísť do prírody alebo kamkoľvek, na akékoľvek miesta, ktoré sa nám prihovárajú a počúvať očami a otvoreným srdcom a vnímať obrazy, ktoré ku nám prichádzajú, pretože prichádzajú k nám preto, lebo nesú pre nás úplne originálne, jedinečné, uzdravujúce, integrujúce posolstvo, ktorému rozumieme iba my sami.